20. januára 1991 miestne úrady v Jackson County v americkom štáte Oregon dostali telefonát o zločine, ktorý sa na prvý pohľad nezdal až taký nezvyčajný. Predsa sa dennodenne stávajú rôzne zločiny a napríklad také ukradnutie auta je na bežnom poriadku. Niekto chcel nahlásiť, že mu bolo odsudzené auto spred kina, ktoré sa nachádza v meste Medford približne 43 km od hraníc s Kaliforniou. Chlapík išiel na film do kina a keď sa po skončení chcel vrátiť do svojho auta, auto na mieste, kde ho zaparkoval, už nebolo. Išlo o auto značky Porsche, konkrétne Porsche 924. Toto bolo obzvlášť špeciálne vozidlo, pretože keď bolo prvýkrát vyrobené v roku 1976, bolo to prvé auto ikonickej nemeckej automobilky, ktoré malo plne automatickú prevodovku. A pri Porsche 924, ktoré bolo v roku 1991 ukradnuté pred kinom v Oregone, si policajti neboli istí, či stratené auto vôbec nájdu. Uplynulo mnoho rokov a miesto jeho pobytu zostalo neznáme. Všetci už aj zabudli, že vôbec nejaké auto niekto niekedy ukradol, keď zrazu neznámy človek zavolal na políciu. 28. novembra 2017, takmer 26 rokov po krádeži auta, polícia v Jackson County dostala tip od volajúceho, ktorý hlásil, že pri venčení svojho psa videl na vidieckej ceste niečo zvláštne. Muž povedal, že sa so svojím psom prechádzal po lesoch nedaleko národného parku Crater Lake, keď uvidel prevrátené auto. Policajti sa ponáhľali do oblasti, aby preskúmali potenciálne miesto činu. Vyzeralo to tak, že auto už dlho ležalo na svahu. Koho auto to bolo a ako sa tam dostalo? Po ďalšom vyšetrovaní polícia potvrdila, že išlo o to isté Porsche, ktoré bolo ukradnuté pred 27 rokmi. Nedalo sa zistiť, ako dlho tam auto bolo. Miestne úrady však potvrdili, že platnosť registrácie auta vypršala v tom istom roku, keď bolo od roku 1991 nahlásené ako kradnuté. Tak ho tam niekto jednoducho opustil po spáchaní zločinu, alebo bolo niečo temnejšie, čo sa im ešte zatiaľ nepodarilo odhaliť? Miestne úrady potom pri prevrátenom aute objavili kosti. Zľakli sa, že by nebodaj mohlo ísť o kosti nejakého človeka. Možno ten, kto auto v roku 1991 ukradol, s ním následne nejakým spôsobom havaroval do stromov. Našťastie forenzné týmy dokázali potvrdiť, že kosti pochádzajú z jelenia, nie človeka. Čo na to hovoríte vy, priatelia? Budem vďačný, ak na videu zanecháte palec hore.